vážení rodičia, milí hostia. Priniesli ste do obradnej siene Mestského úradu Slánkovičové najkrajší a najzácnejší dar. Vaše dieťa. Vážená pani poslankyňa, predstavujem vám novorodené dieťatko Adama Nováka, narodeného 12. októbra 2017. Dnes je tu ružovolíce batoľa, ktoré v dojaky držíte. Je tým najdrahším a najzácnejším pokladom. Svojím konaním sa pričiníme o vytvorenie čo najpriaznivejších podmienok pre ošestrený rozvoj a budeme mu dobrým príkladom pre život. Sľubujete? Sľubujeme. Dnes vás slávnostne prijímam za občanov našej krásnej obce Veľké Úľany. Našim malým oslavencom želám, aby vyrástli v rodine s nerušeným harmonickým spolužitím, aby ich detské roky sprevádzali láskavé ruky rodičov.